Zdravím, moje meno je Robert Leninský, som z portálu itnavod.sk a v tomto videonávode vám ukážem, ako sa MATLABe používa cyklus while. V predchádzajúcom videu som vysvetloval cyklus for. Rozdiel medzi while-om a forom je v tom, že for sa používa, keď máte predom definovaný počet krokov, čiže viete, že krokov bude 20, tak dáte od 1 po 20. A while sa používa práve keď neviete, koľko krokov to bude a cyklus sa ukončí po splnení nejakej určité podmienky, napríklad keď A dosiahne hodnotu napríklad 5. Môžeme si to ukázať na príklade. Je to relatívne jednoduché. Najskôr začneme tým, že si dáme help while a MATLAB nám ukáže, akú to má štruktúru. Čiže while nejaká podmienka, to je toto, tak sa vykoná toto. A end. Relatívne jednoduché. Môžeme si dať teda nový skript a môžeme si to ukázať na jednoduchom príklade. Čiže definujeme si nejaké Ačko, ktoré budeme mať na začiatku hodnotu 0, bodko čiarka, nech sa nám to nevypíše na obrazovku. A ideme. While A je menšie ako 5, ako som vraval na začiatku, tak sa spraví A sa rovná A plus 1. A ukončí sa to endo. Čo nám to spraví? Cyklus sa nám vykoná 5 krát. On najskôr bude mať Ačko hodnotu 0, hej, je to menšie ako 5, takže sa nám pričíta k Ačku jednotka. Potom sa nám vykoná znova, lebo bude mať Ačko hodnotu 1 a tak ďalej. Čiže musíme si to nejakom uložiť. Máme si to ako while. Čo nemôže byť, čiže while 1 napríklad. Vidíme, čo nám to spravilo. Ačko nám dosiahlo až hodnotu 5. Teraz vysvetlím, prečo hodnotu 5. V 5. kroku sa to síce už nevykoná, ale v 4. kroku, keď sme, tak Ačko má tú hodnotu 4. To je menšie ako 5, takže k štvorke sa pripočíta ešte jednotka, čiže je to 5. Hej. A tým sa to celé ukončí. Čiže takto nejako funguje cyklus while. Ukážem si to teraz na nejakom lepšom príklade. Skúsime si nájsť strojové epsilon. Čo je to strojové epsilon? Tak je to najmenšia vzdialenosť na číselnej osi od jednotky. Je to v podstate najmenšie číslo, ktoré keď pripočítame k jednotke, dá výsledok iný ako 1. Je to vlastne počítačové najmenšie číslo. Jednoduchšie povedané. Je strojové epsilon rôzne pre rôzne formáty a v MATLABe vám ukážem, ako sa strojové epsilon vypočíta, alebo teda nájde pre floating point, čiže číslo s pohyblivou riadou čiarkou. Čiže na začiatku si definujeme nejaké eps, ktoré bude naše epsilon, dáme mu hodnotu 1. A teraz vykonáme cyklus. A ako som vravel, je to číslo, ktoré keď pripočítame k jednotke, najmenšie číslo, ktoré keď pripočítame k jednotke, bude už výsledok iný ako 1. Čiže budeme mať 1 plus eps. Keď to bude väčšie ako 1, tak sa vykoná cyklus, v ktorom zmenšíme to epsilon na polovicu. A dáme end. Takže čo robíme? Máme epsilon nejakú jednotku. A tento cyklus sa vykonáva vždy, keď je táto hodnota väčšia ako 1. Hej, čiže jasné, že na začiatku to bude 1 plus 1, čo je 2, je väčšie ako 1, takže sa nám epsilon zmenší o polovicu. V ďalšom kroku to bude už len 1 plus 0,5, potom 1 plus 0,25 a tak ďalej, až nám to nájde epsilon. Ale, ako sme videli v tomto príklade, sme dosiahli hodnotu 5, i keď 5. cyklus sa už nevykonal. Lebo sa nám vykonal zápis z toho predchádzajúceho cyklu, ktorý nám inkrementoval toto číslo. V tomto prípade nám to dekrementoval. Čiže keď chceme reálne epsilon, mimochodom sem dajme bodku čiarku pre istotu, lebo tu bude veľa, veľa výpisov. Takže na konci musíme spraviť to, že to vynásobíme dvomi. Lebo to posledné delenie už nechcem, aby sa vykonalo. Dalo by sa to ešte vyriešiť aj iným spôsobom, ale môžeme to riešiť aj takto. Teraz keď to spustíme, tak nám MATLAB vypočíta, áno, chce, aby sme si to uložili, čiže dáme si to ako epsilon. A MATLAB nám vypočítal strojové epsilon. Takže v prípade MATLABu je strojové epsilon takéto 2,2204×10⁻¹⁶. Keď toto číslo pripočítame k jednotke, tak MATLAB vyhodnotí tú hodnotu už inú ako 1. Pokiaľ by sme k jednotke pripočítali menšie číslo ako toto, tak
tak si MATLAB bude mysleť, že sme pripočítali nulu. Dúfam, že je to jasné. While je relatívne jednoduchý, keď ste pochopili for, určite zvládnete aj while. Ďakujem za pozornosť.